V diskusii je dosť veľa otázok na PHP Storm, ktorý používam napríklad v týchto laravelovských videách, hej. Ja už dosť dlho plánujem spraviť takú bonusovú sériu videí o tom, ako používať, ako si nastaviť PHP Storm. Chcel som to nechať troška neskôr, ale ľudia v diskusii prejavili záujem o ne, že keďže Storm už používa, že my sa ho snažíme používať, ako si ho máme nastaviť, tak aby sme ho mali, ako ho ty máš nastavený, hej, tak som si povedal, že dobre, tak to možno troška posuniem do popredia a spravíme si zo pár bonusových videí o PHP Storme. Ako ho nastaviť, ako ho upraviť, ako ho používať, ako viesť šťastný život s ním. Dobre, poďme na to. Kto sleduje moje videá, tomu neuniklo, že som obrovský fanúšik Sublime textu. Páči sa mi jeho rýchlosť, minimalizmus a jednoduchosť. Žiadne zbytočné gombíky, len miesto na písanie kódu, to je celé. Žiadne zbytočné okná, všetky nastavenia sa robia v texte, na tom jednom mieste, kde sa píše aj samotný kód. Žiadne okná v oknách, kde sa preklikávam 150 rozbalujúcimi sa oknami s nastavení, aby som vyklikal, čo potrebujem. Žiaden Microsoft Word, hej. Je to malé, je to rýchle jak sviňa, Sublime je král. Ale je to textový editor, vymakaný textový editor, niečo ako Notepad, poznámkový blok, len keby poznámkový blok nebol na ono, ale pri programovaní, keď prichádzame k tým väčším aplikáciám, kde sa kód skladá z desiatok alebo stoviek navzájom poprepájaných súborov a kde veľmi jednoducho môžeme spraviť chybu a stratiť sa, že kde sme ho spravili, je dobré používať nástroj, ktorý je na to viacej uspôsobený. Nejaké to IDčko, IDE, Integrated Development Environment, kde jednoduchšie môžeme skákať medzi súbormi a kde nástroj mi celý čas nápomáha a upozorňuje ma, že hej, tu máš chybu. Lebo vieme, že v HTML, CSS napríklad tam neexistuje niečo ako vyloženie chyba, ktorá by zastavila celú stránku. Bez ohľadu na také chujoviny tam popíšeme, prehliadač sa to pokúsi zobraziť. Ak spravím chybu v JavaScripte, dosť možno odstavím všetok JavaScript na stránke a do konzole mi to vyhodí nejakú tú chybu, ale na stránke stránku samotnú to stále zobrazovať bude. Kdežto v PHPčku a jeho bratoch a sestrách tam to neplatí. Tam sú tzv. Syntaktické pravidlá, jasné pravidlá, že čo sa ako píše, čo kde môžem poslať do akej funkcie a tak ďalej. A keď to pozerám, celá stránka zlyhá, padne, vôbec sa nezobrazí, hodí mi to error, skončili sme, dokým to neopravíme. Že je dobré, keď už počas písania kódu ti nástroj vyhodí, že hej, dosral si to, tu a tu, máš takúto chybu a prípadne aj navrhne, ako to opraviť. To je, keď spravím nejaký preklep alebo tak, ale prípadne, keď spravím chybu ako programátor, že mi nevychádzajú výsledky, tak je fajn, keď mi nástroj pomôže dopátrať sa k tomu, kde tá chyba nastala. Pretože vieme, že v PHPčku si môžem stránku rozbiť na 100 000 súborov a tieto súbory medzi sebou poprepájať a teraz keď ja v jednom z nich spravím chybu vo funkcii, ktorá volá dve funkcie, tak všetky z nich sú v iných súboroch a ja chcem, aby mi nástroj všetky tieto prepojenia jednoducho ukázal a pomohol mi z toho sa vysomáriť. O toto sa stará napríklad tzv. Debugger, kde vieme, že keď máme chybu v kóde, nazývame to bug, takže debugger nám sa snaží pomôcť s odbugovaním kódu. V Sublime texte sa podobné veci tiež dajú nastaviť a dosiahnuť s nejakými tými packagemi, takže úplne v pohode môžete používať aj Sublime text. Videli sme to vo videách, PHPčko sa dá v pohode písať aj tam. PHPčko je v konečnom dôsledku stále iba obyčajný textový súbor, takže sa dá písať všade, kde sa dá písať text. A pri iných programovacích jazykoch, napríklad C++ alebo Java alebo tak, IDčka prakticky potrebujete. Pretože okrem debuggera vyžadujú veci ako napríklad kompilátor. A totiž mimo webu programy zvyčajne nie sú čisto textové súbory. Čo zistíte, keď si skúsite nejaký exe súbor otvoriť v textovom editore alebo nejaké DLL-ko alebo tak. A bude to úplný guláš rozbordelených znakov. Čiže IDčka zoberú kód, čo píšete napríklad do C++ súboru a skompilujú ho a vytvoria z neho ten nečitateľný, ale počítačom spúšťateľný guláš. Čo Sublime Text by asi nezvládal sám od seba, u nás na webe je všetko zväčša pekne textový súbor, takže stačí aj textový editor, ale IDčka môžu byť výhodou. O tom to tu celé je, táto následovná séria videí. V jednoduchosti sa dá povedať, že rozdiel medzi textovým editorom, ako je Sublime Text, a IDčkom, ako je PHP Storm, napríklad, je, že textové editory pracujú s jedným súborom, otvorím si jeden súbor, otvorím ďalší, upravím a tak ďalej, ale v globále tieto súbory nevedia o sebe. Nevedia, že sú medzi sebou prepojené. Čo sa textového editora týka, ten CSS súbor je iba súbor s príplnou CSS, je to samostatne žijúci súbor, nie je súčasťou žiadneho projektu väčšieho. Nie je prepojený s HTML súborom, čo sa týka Sublime textu. On iba upravuje jednotlivé súbory samostatne od seba. A opak tohoto je princíp, na ktorom sú postavené IDčka, kde máme projekt
a v ňom sú súbory a tieto súbory o sebe navzájom vedia. A tak môžeme spraviť také niečo, že keď chcem napríklad zmeniť názov premennej, môžem mu zmeniť na absolútne všetkých miestach vo všetkých súboroch stránky, kde sa táto premenná vyskytuje. Prípadne keď funkcia volá funkciu a všetky sú v iných súboroch a niekde sa stane chyba, IDčko mi vie ukázať, ktorá funkcia volala ktorú z ktorého súboru kde. V takom prepojenom strome mi to ukáže, hej, a jednoducho sa môžem dopatrať k tomu, že kde sa mi to posralo. A okrem kontrolovania nám vedia pomáhať aj s vytváraním a doplňaním kódu, prípadne s refactoringom. To je napríklad to, že ako stále ja omielam, že nemali by ste sa opakovať. Hej. V momente, keď si všimnete, že ste napríklad na dvoch miestach napísali rovnaký kód, môžete si z neho v IDčku nechať vytvoriť funkciu. To IDčko zoberie ten kus kódu tých pár riadkov, obali to do funkcie, odstráni všetky miesta, kde bolo tých pár riadkov opakujúcich sa a namiesto toho tam zavolá funkciu. Pridá tam volanie funkcie. Čo v Sublime Texte za normálnych okolností by sme museli spraviť ručne, ale IDčko to vie spraviť za nás. A plus ponúka integráciu s frameworkami alebo WordPressmi a tak ďalej. Navyše, aj keď IDčka napríklad podporujú pluginy, často majú väčšinu alebo všetku potrebnú funkcionalitu vstavanú v sebe. Kde na rozdiel od takého Sublimeu alebo Atomu alebo Brackets tam si musíme nahádzať rôzne package a pluginy, aby sme z toho vytvorili niečo, čo budeme používať denne. Hej. Najpopulárnejší IDE v súčasnej dobe pre PHP programátorov je pravdepodobne PHP Storm. Pravdepodobne nejako. Nepozeral som si štatistiky, ale proste PHP Storm, WebStorm, IntelliJ. Je to séria produktov od tej istej firmy a momentálne dominujú medzi programátormi webovými. A je síce platený, ale akože videli ste, že ho používam vo videách a vy sa môžete pozrieť a zhodnotiť, či sa vám doň oplatí investovať, alebo či zostanete pri Sublime, alebo čomkoľvek, čo používate teraz. Prípadne si môžete skúsiť stiahnuť tzv. Early Access program verziu. Jo, tu si môžete stiahnuť inštalátor, kde budete niečo ako beta testeri pre aktuálne vyvíjanú verziu, ale je to v pohode riešenie, lebo všetko funguje, je to v pohode. Pre zoznam toho, čo všetko Sublime dokáže, môžete ísť na túto features podstránku, hej, kde toto všetko sú popísané všetky možné srandičky, alebo určite nie všetky, lebo tento toho fakt má veľa, ale hej, proste docs, demos, quick start guide, všetko sa môžete prelistovať, je toho kopa. Prípadne na Reddite, hej, momentálne teraz určite 150 ľudí diskutuje, dokonca je tam kopa otázok, že či a prečo sa oplatí zo Sublime prejsť na PHP Storm. Napríklad tu človek vymenúva všetky možné výhody, čo to má, si môžete prečítať. A je tu určite všade milión diskusí, ktoré rozoberajú výhody, nevýhody a tak ďalej. A či sa oplatí Storm alebo Sublime, alebo čo, spoilers, long story short, ako so všetkým vo svete neexistujú dva tábory, z ktorých si musíte vybrať, hej. Svet nie je Sublime Text versus PHP Storm. Nemusíte si brať jeden, môžete používať oba, alebo žiaden. Hej, 102 nástroje, každý je lepší na niečo iné, takže podľa každej konkrétnej práce si vždy vyberiete, že ktorý nástroj sa na ňu hodí viac. IDčka sú dobré pre zložitejšie projekty, ale ja osobne strašne rád pri menších projektoch používam Sublime Text, lebo je rýchlejší, svižnejší, je super. Je dosť možné, že si spokojní s tým, čo už máte, takže to je v pohode, hej. Zo začiatku nie je vôbec problém používať to, na čo ste zvyknutí. Možno neskôr zistíte, že hej, niektoré tie veci, čo IDčko ponúkajú, by sa im možno aj celkom aj šikli a rozhodnete sa zainvestovať, hej, ale je to na vás. Ak sa rozhodnete nezainvestovať, ja to akože pohode, ja to chápem. Moje srdce stále patrí Sublime Textu, mám ho veľmi rád. A pri IDčkách mi chýba práve tá jeho svižnosť a ten minimalizmus a jednoduchosť. A to je niečo, čo sa budem snažiť v nasledovných videách napraviť v úvodzovkách na PHP Storme. Hej. Trocha ho nastaviť tak, aby sa o niečo viacej podobal Sublimeu a ukázať vám, že čo sa s ním dá a ako sa s ním dá robiť. Takže nainštalujte si PHP Storm, ak chcete, poďme na to. Ja som Jablko, brm.